Najteplejšou oblasťou na Slovensku je Podunajská nížina. Do tejto oblasti patrí Bratislava, Štúrovo, Hurbanovo, Komárno a iné mestá. Najvyššia teplota bola na Podunajskej nížine v Hurbanove v júli 2007 a bolo to 40,3 stupňov Celzia. Najslnečnejšie miesto je tiež na Podunajskej nížine, tiež v Hurbanove. Naopak, najchladnejšou oblasťou sú Vysoké Tatry, kde aj najviac prší. Najchladnejšie bolo 11. februára v roku 1929, keď teplota klesla na -41 stupňov Celzia. Táto nízka teplota bola nameraná v dedine Výgľaš blízko Zvolena. Najteplejším mesiacom je júl. V tomto mesiaci teploty často vystupujú nad 30 stupňov Celzia. Naopak, najchladnejším mesiacom na Slovensku je január, kedy teplota klesne na -10 stupňov Celzia.